Ja si myslím, že celý zápas sme dominovali a boli sme jasne lepší. Zápas ovplyvnila červená karta. Celý zápas vlastne sme kombinovali, držali sme super, si neprocielal žiadnu šancu, takže si myslím, že zaslúžené víťazstvo. Ten tretí gól tvoj? Môj gól, tak by som zhodnotil. Adrián Leško výborne poťahol loptu, prihral Vladovi Janoškovi a Vlado Janoško to poslal pred bránu a ja som to už len doklepol do poloprázdnej brány.